takže začnem Pavlom na pána ministra. Či si vážne myslí, že mu tieto jeho kroky len tak prejdú? A čo si myslí o videu z chaty, kde Kaliňák načetáva terajší plán? Ja verím v právny štát a všetky moje kroky, ktoré robím, sú v súlade so zákonom a v súlade s právom. Takže neviem, o akých krokoch sa tu v tomto prípade bavíme. Áno, robíme to, čo sme hovorili pred voľbami, že očistíme Slovensko a bude tu opäť právny štát fungovať a zákon bude platiť pre všetkých. A Pavel sa ešte pýta na video z chaty. Viete veľmi dobre, že to je nelegálne video, ktoré ja nemám už dnes ako ústavný činiteľ, ako minister vôbec dôvod komentovať, keďže ide o nelegálne vyhotovené nahrávky. No, ide. Tak o nahrávka. Čurilovcov ste pomerne rozsiahlo hovorili. Tie sú legálne nahrávky. Viete o tom. Keď boli legálne tie schaty, tak to komentuje. Presne tak. Viete, že Čurilovci boli legálne od posluchy a chata bolo... Je tam inak polomika, ale však uvidíme. Ešte som nevidel krajinu v Európskej únii, kde by bolo normálne odpočúvať jedných z lídrov opozície. Pán Kubina to spochybňuje, ale to nebudeme rozoberať. S legendou, že išli tam pidliakov robiť. Sme tu mali už v minulosti, keď ešte si dovolili aj to, že ešte opozíciu odpočúvať. Nevadí vidličky do čela pichať. Odpočúvať lídrov opozície to, a skrytím, že ide o pytliakov. Už nech si každý urobí vlastný názor. Tomáš, ako vníma rozhodnutie okresného súdu v Poprade, ktorý dal zapravdu občianke Slovenskej republiky, ktorá bola v štátnej karanténe a odmieta zaplatiť za stravu a súd jej dal zapravdu? No, rešpektujem to. Ale neviem, v akom to je štádiu, či tam je nejaké odvolanie, či bude rozhodovať. Ešte myslím, predpokladám, že áno, krajský súd. Ako vnímate toto prvostupňové rozhodnutie? Týka sa to naozaj veľkej časti ľudí, tak je relevantné. Tomáš sa pýta. Rešpektujem ho. Či to boli dobré rozhodnutia? Pán redaktor, ja rešpektujem rozhodnutie v tomto zmysle okresného súdu. To je celé, čo k tomu poviem. Ak môžem, ja ho vnímam ako potvrdenie. Ale ja som nereagoval na vás. Vy ste moderátor. Nie, no tak... Tak ďakujem pekne, pán. A jeden aj druhý. Dovolíte sa vyjadriť. Ja to vnímam ako potvrdenie toho, že táto vláda tu počas pandémie zneužívala štátnu moc. Ešte nie je potvrdené nič, lebo to nie je pravoplatné, pán minister, vy by si to mal vedieť. Nekompetentne manažovali celú pandémiu, takže... výsledkom čoho je 20,000 mŕtvych. A verím, že toto bude najmä prešetrované, pretože nechať iba toho tak bolo len možno 20,000 mŕtvych a napriek tomu, že si to treba naozaj... Vy ste neakceptovateľné a ja vám garantujem aj rodinám všetkých, že v zmysle mojej kompetencie urobím všetko preto, aby za toto bol nájdený výnik. V zmysle mojej kompetencie, ktorú mám. Keď ste to už otvorili, ako to bude? Lebo koalícia prichádza s nejakým nápadom, že poslanec SNS by to mohol nejakým spôsobom teda vyšetrovať na najvyššom kontrolnom úrade. Ja evidujem, že tu behala akási petícia, ktorá získala neviem koľko tisíc podpisov a je to absolútne legitímne. Hádam si nemyslíte, že tu iba tak môžeme nechať, že 20,000 ľudí zomrelo a my sa na to budeme prizerať. Veď to je jednostredne veľké mesto keby na Slovensku. V iných krajinách ľudia kvôli pandémii nezomierali. Pretože keby ste to manažovali tak napríklad ako v Dánsku alebo v ostatných krajinách, máte presne štúdie, ktoré vám hovorí... Prečítajte si tie štúdie, ktoré jasne hovoria o tom, že tie opatrenia, ktoré tu boli zavedené, boli veľmi účelné a efektívne. Takže ktorí tu po tých ľuďoch, ktorí zomreli, no, vďaka vašej nekompetencii, vďaka vašim rozhodnutiam budú zomierať teraz ľudia, ktorí teda mali mať garantované operácie. Sú tu organične v trestnom konaní, pokiaľ ja viem, tak trestné stíhanie v tejto veci beží. Generálna prokurátora, pokiaľ viem, tak toto niečo má otvorené. Nad rámec môžete ísť napríklad tými vyšetrovacími komisiami. Ja akejsi parlamentnej komisie, ktorá aj na závere tej petície je tu žiadaná. Ja budem určite toto podporovať, pretože takáto vec, takáto fatálne zlyhanie na základe neschopnosti politikov už na Slovensku zase nemôže sa stať a musí to byť exemplárne vyšetrené. Tak niečo konkrétne, že či nám viete povedať? Veď ja nemôžem zasahovať do toho trestného stíhania. Veľmi dobre viete, že to by som bol taký ako pán Mikule, že si budem žiadať informácie o živých spisoch. Dávno, tak čiže ak sa to bude konať na pôde parlamentu, ja to určite podporím, aby sa také to niečo udialo. Dobre. Bude tento poslanec teda pod predsedom... Úprimne, nemám žiadne takéto informácie. Najvyššieho kontrolného úradu. Dobre, tak Petra sa pýta, či si s pani Kurilovskou robia srandu s tými Insta príspevkami ohľadom boja proti korupcie? Nie, nerobíme si srandu. My boj proti korupcii myslíme vážne. Oni si robia srandu už dávno. A práve dávno preto som tu povedal, že tak, ako bohužiaľ každý jedno podozrenie z trestného činu, či už predstaviteľov koalície súčasnej, alebo aj opozície, bude prešetrené. V tomto prípade ja som zastanca, padni komu padni. Korupcia každá, pán Mikuláš, ja som vám povedal, aj tých 100,000 bude musieť byť prešetrený. Aj 20,000 mŕtvych, 150,000 pre Pellegriniho. Každá jedna korupcia. Tak dúfam, že aj to, tak sa venujte tomu.
a ďalším veciam, ktoré napríklad aj pani Kurilovská porušila pri tom, že prečo bola postrelená kadetka na akadémiu. Ja nebudem zasahovať tak do spisov, ako ste to robili vy. To sa buďte kľudní. Iba garantujem, že to bude také prostredie, kde nikto nebude z pozície politiky zasahovať. Máte inak na toto nejaké dôkazy voči pánovi Mikulcovi, že zasiahol do nejakého spisu? Nemám. Samozrejme, vy nemáte, vy ste nečítali tie SMSky, keď pán Mikulec posielal, ja neviem, komu to bolo, Kovážikovi alebo komu, že chce od Lučanského. Dajte mi informáciu o spise číslo XY. Poradce vám ju dodám. Dobre, aby ste to mali do večera reprezentovať. Tak toto sú tie zásahy. Chcete ešte priamejšie dôkazy? Nejaký reálny zásah. A toto je aký dôkaz? Keď si raz niekto vyžaduje informácie o živom spise. Vy si viete predstaviť, že keby ja som si teraz vyžadoval a zavolal nejakému vyšetrovateľu, prosím vás, dajte mi informáciu, ako je to s tou organizovanou skupinou, kde je Fico. Chcem presné informácie. Toto by bolo podľa vás normálne. Vy si môžete vyžiadať informáciu o stave vyšetrovania, vy to veľmi dobre viete, takže kľudne si zasahovali do živých vecí. Hovoríte, že zasahovanie do živých vecí je normálne? Tak dostali ste otázku, či máte dôkazy, veď tak sami ste, keď nemáte vaše o tomto žiadne nič, ste tak si nie moje správy, žiadne naše správy. Ja, že prečo pán Mikulec nie je už za to stíhaný, ak mal naozaj zasahovať, lebo vy to kontinuálne hovoríte. Lebo tu bolo obdobie politickej pomsty, kedy sa trestne stíhali iba predstavitelia vtedajšej opozície. Oni mali jednoducho byť krytí. A toto sú krytí. Také dnes bláboli, obdobie, prepáčte, kedy skutočne sa padni komu padni a prešetri sa všetka. Tu máte rozhodnutia súdov, ktoré hovoria, že porušujete zákon, tak venujte sa tomu, keď teda tvrdíte, že garantujete, že zákon má platiť pre každého, tak by mal platiť aj pre vás a mali by ste teraz naozaj prijať zodpovednosť, pretože súdy hovoria, že ste porušili zákon. Zase klamete. Neklamem, už som vám to citoval, veď jasné, že vy to budete popierať tú pravdu, lebo vy sa neviete pozrieť ani do zrkadla. Takže to mi je úplne jasné. Tak sa poďme teda povedať, ako ste vyporušovali zákon o verejnom obstarávaní, koľkokrát ste postavili. Môžete sa venovať vášmu verejnému obstarávaniu. Dastream Production, zákon o verejnom obstarávaní, 2,5 milióna eur firme blízkej Olano Prihrate. Global Gastro, 1,9 milióna zase pre Oleňakov Joseba. Firma, kde mal pán Mikulec brata, ktorá strážila nemocnicu Svätého Michala. A ďalšie veci. Pán minister, mám ja začať rozprávať o verejnom obstarávaní na úrade vlády, za ktoré ste dostali minimálne o troch viem, za ktoré ste dostali za webovú stránku, za listky strávne a za iné veci, za ktoré ste dostali pokuty od úradu pre verejné obstarávanie, lebo ste porušovali zákon. Napríklad webové stránky, pretože tu nás za pána Mikulca sa webová stránka na ministerstve vnútra realizovala za sumu 500 tisíc. Chcem sa opýtať všetkých odborníkov zo Slovensko Digital, pána Hargaša a podobných, či si myslia, že jedna webová stránka by mohla stať pre jeden rezort 500 tisíc, pretože toľko nás stála. Webová stránka pre úrad vlády stála 260 tisíc. Pána Mikulca. 500 tisíc. Neuveriteľné. Reálne mala stať 10, takže môžeme sa tu baviť o týchto verejných obsahov. Za pol milióna ste si narobili tam kšefty. Pán Šutajštok avizoval teda nejaké konkrétne tlačové konferencie. Počkáme si na to. Poďme veľa. Na vás, pán Mikulec. Není vám trochu trápne hovoriť na súčasného ministra vnútra, že je neschopný, keď vy ste absolútne nezvládali riadiť rezort a mali ste spolu s vládou rekordne nízku dôveru občanov? No, to je názor človeka. Ja nemám čo na to samozrejme povedať. Je to, berem, rešpektujem, každý môžeme mať svoj pohľad na to. A ja preto hovorím, že pán minister mal dávno už byť preč zo svojej funkcie. A nie len ja som to hovoril, ale pri jeho odvolávaní v parlamente mnohí poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, ktorí zastupujú takisto občanov. Takže ja rešpektujem názor druhého a predpokladám, že aj ostatní budú rešpektovať môj. Ivan, prečo radšej nepredĺžia platnosť ružových vodičákov a tým sa vyhnú pokute od UVO? Pretože sa to nedá v zmysle pravidel Európskej únie. Máte smernice, ktoré sme prijali, ktorým sa musíme zaviazať a musíme ich rešpektovať. Tá platnosť končí ku koncu roka. Nie je to naša legislatíva, je to európska legislatíva. Čo by to nemalo lepšie fungovať? Myslíte čo? No, lepšie to mohlo fungovať. Pán Mikulec mal 3,5 roka na prípravu verejného obstarávania. Mali ste ho pripravené, mohli ste fatálne, ho podpísať. V júli ste mali pripravené zmluvy, pán minister. Pán minister, viete, že to, čo ste pripravili pre vás... Verejné obstarávanie bolo ukončené. Mohli ste dohovoriť, lebo 3 obstarávania ste urobili. Mohli ste podpísať zmluvy len tým, že ste zlyhali, neschopní, tak ste nepodpísali. Zákon, to je váš problém. A pripravili verejné obstarávanie, ktoré by nám tie nové technické riešenia na tie vodičské preukazy priniesli o rok. Čiže taký ste vy, minister, fatálne neschopný. A ešte ste poporušovali aj zákony. Samozrejme, máte pripravené zmluvy, mohli ste ich... Nie, tie pokuty, keď vy zaplatíte všetky tie pokuty, ktoré ste mali zaplatiť za porušenie verejných obstarávaní, tak potom sa môžeme baviť o tom, kto čo bude. Alebo trestné oznámenie, aby ste si... Nech sa páči, kľudne, samozrejme. Splnili svoju povinnosť. Ja som absolútne v tomto... No. Kedykoľvek sa pozriem do zrkadla, nebojte sa. U vás obdivujem. Ale to sa pýta, vy sa pozrite za tie ruličky, čo ste si nosili vy, domov plné 500. Teda tak bol šťastný, má takú hrošiu kožu. Vy sa pozrite do zrkadla. Tomi, či dokáže pán Mikulec vymenovať aspoň 5 prospešných vecí, ktoré spravil? Určite áno.
Keď by som začal len z toho, čo už dneska ľudia vidia na uliciach, nákup vozidiel pre policajtov, techniky pre hasičov, prosím vás pekne, nebožekajte tu, lebo tak to je. Tam ešte bude jedna tlačová konferencia samostatná. Technika pre hasičov, lesné špeciály, jasné, samozrejme. My nie sme vy, pán Šuta Eštok, ktorí ste si nosili rúličky, peniazy, ale... Dobre, už to vymenujte a poďme ďalej. Volebný zákon, skvalitnenie, napríklad ešpezetky, vydávanie ešpezetiek a tak ďalej a tak ďalej. Mohol by som tu menovať veľa toho. Pri voľbách chcem. Iba sluby, ktoré ste nesplnili, ale... Malý teasing, pán kurátor, jedna z tých tém mojej budúcich tlačovej konferencie budú aj auta, ktoré nakúpili. To bude krásny cukrík na pána Mikulca, na pána Hamrana, na pána ďalších. Nech sa páči. Je tam podozrenie zo spáchania trestnej činnosti, o neefektívnosti a o ďalších veciach, ako nakúpili elektromobily, hybridy, ktoré na tých obvodných staniciach nemajú ako nabíjať, že bude končiť servis a tak ďalej. A ako sa pán Hamran vyzerá, luxusne nabalil so svojím vozovým parkom, ktorý bol honosný ako nejaký arabský šejk. To vám sľubujem v novom roku. Budeme mať veľa prístupov. Ale nejak mám pocit, že niečo takéto avizoval. Čiže ako sa pán Hamran nabalil? Veď prešetrujeme to. Koná sa v tejto veci? Nejakú jednu konkrétnu vec. Veľmi sa nabalil. Poviem vám to, že veľmi sa nabalil a niečo pán Hamran asi vie, prečo sa tak silou mocou chcel stať, ešte ostať policajným prezidentom, aby všetko zatutlal pod koberec. Poviem vám iba jednu tému, pancierové auta. A pán Hamran, pozdravuje ho touto cestou, veľmi dobre vie, čo v tomto prípade bolo. Čo konkrétne? Uvidíte, veď keď budú tie dôkazy všetky zazbierané, my urobíme tlačovú konferenciu, podáme trestné oznámenie, ale verte mi, že celý ten obraz týchto bojovníkov proti korupcie bude tak fatálne rozbitý do poslednej kocky, až sa všetci budete čudovať. Násilu, aké biznisy robíte? Jedno to pancierové auto nám povie, že čo tam zle urobil. No veď ja vám poviem, keď to bude celé, ak ale niečo stojí 5 korún, tak to nemôžete kupovať za 25 korún. Poviem to takto, ak tomu rozumiem. Ešte, že 5-násobné predraženie pri pancierovom aute urobil pán Hamran? Fatálne predraženie, ktoré ukazujú k tomu, že na konci dňa bol za to pekne odmenený. Ešte, že vy ste nakupovali sifóny na ministerstve školstva. Ja som, 25-krát predražené, takže to sú také... Chápem už, že ste veľmi zúfali a tak musíte ťahať hocičo. Jakub na pána ministra. Či dostáva pokyny od Pellegriniho alebo od Fica? Nie, žiadne. Som absolútne autonómny vo všetkých personálnych aj ostatných krokoch. Čiže ani od Pellegriniho, ani od Fica? 128% autonómny. Tomu neverí nikto asi. To ste možno, že pán Mikulec, vy neboli, pretože vás riadil Igor Matovič, ale verte mi, že ja na pozícii ministra vnútra som absolútne slobodný, spávam veľmi kľudne a teším sa každý deň do práce, pretože mám kopec energie na to, aby sme ten Augiašov chliev po vás vyčistili. Nebojte sa, bude vyčistený. Dobre, ešte posledné dve. Boris, Matovič má kandidovať za prezidenta. Pravda alebo nepravda? Nepravda. Nestane z môjho pohľadu nepravda. Nie. Nestane sa to určite. Tak. Ako určite 99%, tak asi určite nie je nič, ale môže byť vždy. Ale naozaj nie, toto je nepravda. Kristián, plánuje vaša vláda zrušiť aj NAKU? Uvidíme, že ako sa v tomto smere bude konať. Ja mám nejakú predstavu o reorganizácii. Nemyslím si, že zrušiť. Nie, môžem povedať, že nie zrušiť. Ale určite si myslím, že špecializované útvary by nemali byť dneska v takom stave, že máte obrovské množstvo prebudených v úvodzovkách elitných vyšetrovateľov a máte obrovský postav na uliciach. Čiže tomuto prispôsobíme tak, aby špecializované útvary boli ozaj elitné, aby si robili svoju prácu, aby vykonávali to, že každý jeden trestný čin a pozornie trestného činu bude prešetrené, ale aby sme tu vyriešili aj postav na uliciach, aby sme tu nemali iba samých expertov v bielých košiliach, ale aby sme mali reálnych policajtov, ktorí svoju robotu budú robiť. A v tomto prípade... Či chcete výrazne okresať budú napríklad boj proti korupcii? Nie, v žiadnom prípade. Lebo chcete v žiadnom prípade sa, v žiadnom prípade sa boj proti korupcii nijako neokreše, naopak ten bude posilnený. A aký boj? Veď počkajte si na reorganizáciu. Že kde je nadstav, aby sme vedeli? Nadstav je určite veľký, pretože dneska máte iba samých riadiacich pracovníkov, ale nemáte tých, ktorí by tú činnosť reálne vykonávali. Čiže bude menej riadiacich pracovníkov a viacej tých, ktorí sa tej robote reálne môžu zobrať spis a vyšetrovať, nie iba riadiť, nie iba mať vysoké platy, ale aby sme normálne si robili tú úlohu, ktorú polícia robiť má. Kedy to chystáte? V horizonte budúceho roka. Nejaký komentár? Nemám ani na to, čo povedať, lebo bol som na vypočutí policajného prezidenta a keď tu počúvame o týchto víziách, lebo aj on avizoval, že má nejakú víziu, len nikto nevie akú a nevedel v podstate konkrétne nič povedať. Počkajte ešte pár týždňov, možno mesiacov. Takže, ale ja som absolútne presvedčený, že toto je opäť len pokračovanie toho cieľa
pomstiť sa vyšetrovateľom, zdeštruovať funkčné útvary aj NAKA, alebo ďalšie, ktoré sú a ktoré sa majú venovať naozaj závažnej trestnej činnosti. Áno, však treba samozrejme sa venovať aj obvodným oddeleniam a policajtom, ktorí sú v uliciach. Na to boli spracované mnohé analýzy, ale nemyslím si, že krokom k tomu, aby boli naplnené tie základné útvary, je rušenie špecializovaných útvarov. Idete nejaký zrušiť? Ideme urobiť reorganizáciu v policajnom zbore. Nastavíme to tak, aby policajný zbor bol funkčný. Nie, aby sme mali elitnú skupinky vyšetrovateľov, ktorí sú kráľovsky platení. A potom nemáte ani ľudí, ktorých môžete postaviť do bežných hliadok. Veď toto sa musí celé zmeniť, lebo pánovi Mikulcovi záležalo, viete na čom? Iba na tých elitných bielých košeliach, ale na bežných policajtov, tých sa nezastal nikto. Polícia tu na to by pomáhala, chránila a garantujem vám, že takto urobíme reorganizáciu v policajnom zbore. Aby to bolo efektívne a garantujem, že každé jedno podozrenie z trestnej činnosti, už som to povedal niekoľkokrát, sa prešetrí. Tu nemusíte sa toho báť. A teda ani o pár mesiacov sa dozvieme. Presne. Možno už o pár týždňov sa dozviete, aká je naša predstava v rámci tohto celého. Pracuje sa na tom samozrejme intenzívne. Ďakujem. Sme na to zvedaví. Ďakujem pekne.